že dnes máme slávnosť zjavenia Pána, alebo tak ľudovejšie povedané, že troch kráľov. A mudrci išli hľadať toho novonarodeného kráľa, ktorý prišiel na svet. Aj náš život by mal byť o hľadaní Boha. Možno sa pýtame, prečo, veď sme veriaci, boli sme pokrstení, tak ho už nemusíme hľadať. Ale pravda je taká, že vždy, čo sa týka tej milosti a tej hĺbky, môžeme ísť ďalej a ďalej. Máme vždy čo nové v tej oblasti toho duchovného rastu a toho vzťahu s Bohom, čo napredovať. Čo vlastne znamená tento prikázaný sviatok alebo táto slávnosť? Keď cirkev dáva tomu takú dôležitú úlohu, že to povýšila na slávnosť, že hoci máme dneska piatok, tak spievali sme sláva Bohu na výsostiach ako v nedelu. Dokonca aj v rámci toho normálneho, profánneho, civilného života je deň pracovného pokoja, čo mnohí iste privítali. A je to vlastne ten deň, kedy si pripomíname, že Boh sa dal spoznať tým trom kráľom, tým trom mudrcom. A boli oni Židia, židovského pôvodu? Neboli. Oni boli vlastne pohania. A tým pádom je tak symbolicky naozaj, keď si to zoberieme, tak vlastne tento deň si pripomíname to, že Boh sa dáva spoznať všetkým národom, všetkým ľuďom. Ale akí sme my ľudia? Nedá sa vždy všetko tak nejak skategorizovať, dať do nejakých takých kategórií, ale keď si to zoberieme aj v rámci tých evanjelií a možno aj toho dnešného evanjelia, tak môžeme to rozdeliť, že akí sme my ľudia asi do takých troch skupín. A to sú tí, ktorí sú hľadajúci, tí, ktorí sú ľahostajní a tí, ktorí Boha a všetko s cirkvou spojené vlastne nenávidia. Do tej prvej kategórie tých hľadajúcich môžeme zaradiť práve aj tých troch kráľov, ktorí Krista síce nepoznali, ale ho hľadali. A s tým hľadaním je čo spojené? No s tým hľadaním je spojená aj istá námaha. Niečo, keď po niečom túžiš, keď sa vydáš na tú cestu hľadajúceho, tak musíš obetovať neraz mnohé veci, či je to čas, či je to nejaké trápenie a tak ďalej. Potom tá ďalšia kategória, to sú tí, ktorí sú ľahostajní. A zaujímavé je, že do tejto kategórie môžeme práve zaradiť tých zákonníkov a veľkňazov a im naroveň postavených. Oni, hoci boli znalcami písma, tak čo sa týka toho narodenia Pána Ježiša, no boli voči tomu, dá sa povedať, že ľahostajní. A do tej tretej kategórie tých, ktorí Ježiša nenávideli, tak tam patril napríklad ten Herodes. Herodes jednoducho je ten, ktorý sa snažil Ježiša zlikvidovať. Hoci vo svojej podstate bol veriaci. Veril to, že ten král prišiel na tento svet a prejavil to tým, lebo bral to ako konkurenciu. Čiže on tomu reálne, ten Herodes, veril, že prichádza na svet veľký král. Čiže toto máme podložené tým evanjeliom, ktoré je 2000 rokov, povedzme, staré plus minus, hej, čiže sú to nejaké staršie pramene, ale veľa sa toho za tých x rokov nezmenilo. Prečo? Lebo všetky tieto tri skupiny vymenované žijeme aj v dnešnej dobe. Otázka znie, do ktorej skupiny sa zaradíme, alebo do ktorej skupiny sme zaradení a či netúžime nejak tú prioritu vo svojom živote urobiť. Dnes by som sa chcel s vami aj tiež zamyslieť práve nad tým, že je dôležité v živote rozlišovať. Tí múdrci, traja králi, oni išli za hviezdou. Nasledovali ju. A teda museli mať istú múdrosť, nielen múdrosť, ale
cítiť aj vo svojom vnútri, povedzme to tak zjednodušene profánne, že cítiť, že to je správne, keď nasledovali tú hviezdu. A vieme, že oni boli to inteligenti, rozumní ľudia. Mohlo sa im veľmi veľa vo svojej hlavičke byť s tým, čo vedeli, s tým, čo konali a robili. Nejakú hviezdu nasledovať a ísť. To im možno logicky nejak nesedelo, ale predsa to urobili. Dali na ten Boží hlas vo svojom srdci. A keďže bolo povedané, že boli pohania, tak vidíme, že Boh si dokáže poslúžiť každým jedným človekom. Čiže čo sa týka toho rozlišovania, tak máme tú schopnosť rozlišovať a môžeme ju buď tak ubíjať, že nie sme citliví na to, alebo ju môžeme tak cíbriť, že tá citlivosť na rozlišovanie je potom naozaj správna. Ako? No, rozlišujeme napríklad, keď ideme do obchodu medzi tovarom, či je menej kvalitný, viac kvalitný a podobne. To nie je až také dôležité. Ale vedieť rozlíšiť medzi pravdou a klamstvom je dôležité, lebo ovplyvňuje to vlastne naše životy. A tak je potrebné, aby sme sa vo svojom živote orientovali. V dnešnom svete, keď dáte do Google Boh, viera, cirkev, tak čo vám vyhodí? X vecí, nie len katolícku, alebo grékokatolícku, alebo kresťanskej viery. Vyhodí vám mnohé veci. A takouto prvou falošnou hviezdou, ktorá sa snaží ľudí zmiasť a priviesť niekde nesprávnym smerom, sú rôzne sekty. A vždy, čo sa týka siekt, tak ich úlohou je odviesť od ľudí a dokonca aj kresťanov, ktorí majú možno aj dobre zakorenenú svoju vieru, odviesť ich od Eucharistie. Či už to je sekta agresívnejšia alebo nejaká kultúrnejšia, vždy ich cieľom je človeka pomýliť a zobrať tým nesprávnym smerom. Sekty sľubujú spásu, sľubujú naozaj pokoj duše, spásu duše, kadečo možné, všetky práva a žiadne povinnosti, ale vieme, že s tým je spojená naozaj taká mylná predstava a nieraz, keď človek do toho vhupne, je veľmi náročné odtiaľ sa dostať preč. O tom sú už napísané mnohé príbehy mnohých reálnych ľudí, ktorí o tom vypovedajú. Ďalšou takou falošnou hviezdou, ktorá sa nás snaží zmiasť, sú práve tie náboženstvá východu, ktoré majú vytvorený taký silný až bytostný vzťah k absolútnu, nejakej takej sile, ktorá prichádza niekde z vesmíru a ľudia sa tomu odávajú a potom naberú ten nesprávny smer. Mnohí sa nás pýtate, ako to je s tým reiki, ako to je s tou jogou a tak ďalej. Čo sa týka tej jogy, ak ju človek berie čisto ako nejaké fyzické cvičenie alebo podobne, nemusí v tom byť hneď všetko zlé, ale treba byť ostražitý, aby sme z toho nebrali nejaké prvky nejakej meditatívnej potom hudby a nejakých síl, ktoré sú spojené potom s reiki a tak ďalej. Čiže treba byť aj pritom na pozore a zo všetkého sa dá zobrať aj to dobré. Ak ide len o nejaké telesné fyzické cvičenie, tak nemusí to byť až také najhoršie. Tretiou falošnou hviezdou, ktorá sa snaží ľudí dnešnej doby pomýliť a sú mnohé ponuky a mnohí ľudia tým tomu podľahnú, tak je tzv. Psychoanalýza. Je to náhrada na miesto sviatosti zmierenia. Jednoducho prídete za tým psychoanalytikom, prosprávate sa o svojom živote, prosprávate sa o svojich predkoch, o tom, čo sa stalo v živote a on kvázi do toho vášho vnútra, do toho svedomia vníde a snaží sa vás urobiť spokojným. Častokrát je to tak, že človek pociťuje aj nejaké uzdravenie alebo pokoj na duši, ale je to krátkodobé. Potom ten zlý prichádza a človek prichádza so mnoho náročnejšími problémami psychickými alebo fyzickými. Dokonca mnohí, keď prichádzajú za rôznymi liečiteľmi a podobne, tak sú aj uzdravení. Predstavte si, prichádzajú za liečiteľmi a sú uzdravení. Ale život učí a ukazuje práve to, že ak za tým nie je Boh a
a sú za tým rôzne temné sily, ktoré majú tiež svoju moc a silu a dokážu krátkodobo pomôcť, že sú ľudia skutočne uzdravení z vážnych problémov, potom prichádzajú ešte vážnejšie zdravotné problémy, vráti sa to a k tomu je pripojený ešte aj psychický veľký a náročný útlak a ľudia častokrát ten svoj život končia aj samovraždami a tak ďalej. Čiže vidíme, že dnešná tá situácia, nielen politická, ale aj náboženská situácia je veľmi zaujímavá. A podobá sa neraz práve takým reklamám na pracie prostriedky, kde sa všetko prezentuje ako dobré, ako najlepšie, ako najúčinnejšie, ako jediné dobré a pravda môže byť niekde inde. Čiže ak neraz nemáme taký zdravý sedliacký rozum a ak si nezachovávame vieru, ktorú sme zdedili po našich predkoch, ktorá je taká zdravá, snažíme sa byť múdri, progresívni, ako mnohí mladí sa snažia ísť dopredu, lebo viera, cirkev, to je prežitok spred 2000 rokov, je to skostnatele a nie je to dobré, môže sa stať, že sa uberú veľmi nesprávnym smerom a potom tá hviezda, ktorá má privádzať ku Kristovi a správnym smerom, nie je tá pravá hviezda a je tou hviezdou, ktorá jednoducho ľudí ničí, deptá, a človek vo svojom vnútri nepociťuje v konečnom dôsledku pokoj a radosť, ale nešťastie, smútok, čo je dôsledok toho zlého. Takže dajme si veľký pozor na tých falošných prorokov, ktorí práve aj v dnešnej dobe majú svoje miesto a snažia sa nás pomýliť. Takže dnešné evanjelium, aby sme sa k nemu vrátili, tak je veľkým znamením Božej prítomnosti. Muži, aj ženy, teda všetci ľudia na tomto svete potrebujeme sa správne orientovať, nájsť ten správny smer. A akú hviezdu máme nasledovať? To hviezdou je Ježiš Kristus. Mudrci ju nasledovali a potom tá hviezda zmizla, keď už našli Ježiša. Čo to znamená pre nás? Skončilo sa niečo? Nie, my máme tiež znamenie, máme tú hviezdu, máme ten kompas, to GPS, podľa ktorého sa v živote máme orientovať. Práve Božie slovo a potom všetko to, čo nám cirkev predkladá, je vo formou sviatostí, ktoré nám pomáhajú, aby sme mohli vo svojom živote ten vzťah s Bohom budovať. Ani vy ste tu dnes neprišli len na to, že musíme, je prikázaný sviatok, no tak sme prišli, lebo musíme prísť, alebo máme trošku voľna. Ale prišli sme na to, aby sme vzťah s Bohom budovali, aby sme rástli. Čo doniesli mudrci Ježišovi? Dobre vieme, zlato, kadidlo a mirhu. To sú vzácne dary, dary hodné kráľa. Ako si my môžeme uctiť Ježiša? Zlato, kadidlo a mirhu v podstate dá sa povedať, že nemáme. Ale môžeme mu dať niečo iné. A teraz, keď aj odhliadnúc od viery, aj od kostola, buďme normálni hlavne. Buďme normálni ľudia, prirodzení. Majme zdravé ego, majme zdravé to naše vlastné ja. Je dobré si aj o sebe myslieť, ale zdravo, nie prehnanie, a potom ubližujeme všetkým, ktorí sú okolo nás. Takže majme oči otvorené, nie len pre seba. Majme oči otvorené aj okolo seba. Okolo seba, to je dôležité. Tam vtedy môžeš vidieť toho človeka, ktorý potrebuje tvoju pomoc. Takže dnešný deň dá sa povedať, že prežívame záver tých najkrajších sviatkov v roku, tých Vianoc a Vianoce sami o sebe, dá sa povedať, že nie sú nádejou. Sú len takým znamením, ako aj tá hviezda bola znamením, že Boh prišiel k nám na tento svet a že je s nami stále aj po všetky dni nášho života, po všetky dni liturgického obdobia, či bude potom pôst, či bude Veľká noc, či bude cezročné obdobie. Ten Kristus je tu s nami. Tí traja králi, keď sa k ním ešte vrátim, ako často nás možno neraz zahambujú. Keď si s nimi porovnáme svoju vieru, tak možno máme sa čomu učiť. Aký to je rozdiel? Naozaj oni boli pohanmi, nepoznali Boha, nemali také možnosti, aké máme my, že poznáme Boha z Svätého písma.
že poznáme Boha z rôznych ďalších prameňov, že poznáme Boha, keď aj odhliadneme od cirkvi a od viery, že poznáme, že Ježiš Kristus tu bol pred 2000 rokmi, že to poznáme z historických prameňov, o ktorých hovoria mnohí historici a tak ďalej. Sú to nepopierateľné veci a znaky, ktoré nám majú práve pomôcť k tomu hĺbšiemu. A to hĺbšie ako tá logika, tá vedomosť, tak je práve tá viera. Skúsme teda aj dnešný sviatok si to tak hlbšie uvedomiť. Buďme takými veriacimi, cez ktorých môže Boh konať. Buďme práve aj my takoutou hviezdou, ktorá sa dnes toľko spomína, ktorá je dominantou toho dnešného dňa, lebo tí traja mudrci, traja králi ho nasledovali. Buďme tou hviezdou, ktorá privádza aj ostatných ľudí k Bohu, ktorých privádza ku Kristovi. Nebuďme tou hviezdou, ktorá bola spomenutá pred chvíľou, ktorá odvádza opačným smerom a pomýli ľudí, ktorá ich znechutí od viery, ktorá ich znechutí od toho vzťahu s Bohom. Buďme pravou hviezdou, ktorá ich privádza k Pánovi, ktorý je nádejou pre celý svet. Amen.